Ja si myslím, že výzvou pre nás v roku 2017 už nebude nezamestnanosť. Výzvou pre nás v roku 2017 musí byť výška odmeny za prácu. Prečo robotník vo Volkswagene v Bratislave, ktorý má vyššiu kvalitu práce, vyššiu produktivitu, robí na luxusných výrobkoch, ako je Porsche Cayenne Q7, prečo má mať možno tretinový plat? Takého istého robotníka, ktorý robí o 300 km ďalej na západ, s nižšou produktivitou práce a možno s nižšou kvalitou práce. Toto teda nech mi niekto vysvetlí. Toto je vec, na ktorú budeme musieť reagovať. Nevidíme žiadny dôvod, prečo máme čakať do roku 2020, kým minimálna mzda dosiahne úroveň, ktorá začne 5. Ja som presvedčený, že o takejto sume môžeme kľudne už hovoriť od 1. januára 2019. A musíme na tom zapracovať a musíme to presadiť. Musíme presvedčiť verejnosť, že sa oplatí pracovať a že je výhodnejšie ísť do roboty, možno niekedy aj za minimálnu mzdu, ako zostať na sociálnych dávkach, ako zostať na rôznej podpore zo strany štátu. Úplne bežné v rómskych osadách je, že 20-ročná matka nechá zveriť svoje deti svojim starým rodičom. A tam poberajú peniaze, tam poberajú peniaze, tam poberajú peniaze, zrazu zistia, že dokážu prežiť bez toho, aby sa reálne uchádzali o zamestnanie. Nebudeme už tolerovať ľudí, ktorí spôsobom svojho života zneužívajú sociálny systém, ktorí obťažujú ľudí dodržiavajúcich zákon a narúšajú pokojný život v mestách a obciach. Dosť bolo tolerancie. Predsa platia zákony. Ak niekto tvrdí, že má nejaké právo, musí mať najskôr povinnosť. Ja budem sa osobne stavať za policajný zbor, osobne. A budem sa hádať s pani Dubovcovou aj s ďalšími, aj s medzinárodnými organizáciami. Ale musíme začať robiť v rómskych osadách poriadky, pretože už to nechce akceptovať slovenská verejnosť. Vyrastá nám ďalšia generácia spoluobčanov, ktorí nechcú pracovať a nebudú pracovať a jednoducho je mi ľúto, musí prísť legitímny, reštriktívny postup tam, kde to je možné. Pokiaľ títo ľudia prejavia záujem o prácu, prejavia záujem spolupracovať, vtedy im treba pomôcť. Ale ak nechcú nič iné, len zneužívať sociálny systém, toto tolerovať nebudeme. Minister vnútra má v tomto absolútnu podporu. Otvorená reč, dôsledná ľavicová politika, konkrétne výsledky. Hlavne, ako povedal Mirek Topolánek, sa neposrať. To je politika, ktoré sa musíme venovať v nasledujúcom roku. Ďakujem pekne.